Dal to mi bri na bank. Oh my god. Mega šílené. Tomu kážu legendárny kiklas. Super kiklas. Super kiklas. Ja som... OK, čau, čo je tam videjka. Dneska sa práve nachádzam v Česku. Som tu s Jirkom, ktorý je za kamerou, ktorý mi zaspoločal toto mikrofón. A tá dnešná video bude trochu viac lepšie, kvalitnejšie, takže sa máte na čo tešiť. Nachádzame sa práve v Hlohovci, na Štvanici, skateparku. A dáme si tu nejaké serky. Prišiel aj zo Slovenska jeden jazdec, vlast David, je to Tomi Pekárek, čo je Matýho Pekárkov brata. Dajú tu určite nejaké double overheady a nejaké ďalšie takéto srandy. Takže myslím si, že môžeme ísť na to. Takže... OK, takže ideme prvú serku, takú na rozjazd. Dáme si manuál. Nedal som manuál, lebo som... Ideme tu ešte raz. Srovno otočím. Dáme to ešte raz. Manuál. Briflip. Ideme ďalej. Tu na rejde dáme iba boro. Borslide čistý. Tak, taká prvá serka. A teraz poprosím kameramana, nech príde sem. OK, tak sa nachádzame teraz na druhej časti. Tam je taká rejla, gulata. Tak na to si dáme teraz nejaké triky. Boardslidy, lip grind. Možno fromboro. Uvidíme, lebo fromboro mi moc nešlo, nikdy. A tak ma to hecem pre video, čo vy viete. Takže, idem tú rejlu teraz. Rozbehnem sa odtiaľto. Tak dáme backlip. Čuk. Ideme na railu. Dáme Boro Hill najprv. Boro Hill. Ideme naspäť. Dole dáme čisté borko iba. Do bangu. A hill whip. Hop. Počkáme na bikera. Neviem ako serku teraz. Hele. Hop. Sorry. Whipo. Otočka. Bor na boxe. Naseknuté. 3-6 downhill. Hop. Je to tam. Inak haus je to, že ak ma teraz Jirka točí a má ten mikrofón, tak ma vlastne počuje. Takže ja nepočujem jeho, čo hovorí, ale on mňa počuje. On má taká sluchatka. To je celkom haus, no. Si krásny. OK, biker mi uhol. Díky moc. Ideme lipo hill. Lipo. Nedal som to. Dám to ešte raz. Vip. Hop. No, si na 8. Ideme. Ideme opäť to lipo hill. Ako posledný trik z rozjazdu. Lipo hill. Môže byť. Dáme. Fibl. Heel whip, skoro na papulu a frontside, 3-6, 3-6, 3-6. A ideme za Jirkom, nech nám vybere nejakú lineu so serkou. Čau, ja som Jirka. No, to je sluchatka, o ktorej som hovoril. Ja bych chtěl, abys dal nieco taj na tomhle railu. Nahra na tým, protože na tom dneska ještě nejezdil. No, ne. A počkej. A na tomhle railu. Na tom, ne, to ne. Já na tý raily, já se bojím, aby som, víš. A čeho se bojíš? A jak tam naskočit asi? Jak tam naskočit? No, dobře, tak... No, vidíš. Na tomhle railu. Len na toto a downboard na hentom. Downboard tady. Aby ste neverili, či aby ste verili, že dokážem mať street. Pre hejterov všetkých. To bude samovražda čistá. Ideme hrať na tý rail. Prvý pokus. Ja ma to nezasekne. Hrať na Marku. Hrať sa otočím. Budem slobodne dal borko. Strittery. Zabil som vás. Dobre, teraz poviem kúknu na ďalších riderov, je tam David a Tomi Pekárek. Tak dajú oni niečo tiež do tohto videa.
lebo už sa niečo hrotia, takže poďme za nimi. Mám tu Rekast. Nazdar. Čau. Nazdar. Čau. Tak poďte nejaké triky. Dajme nejaké triky. Čo pôjdeš? Breweb. Tam budú to skúsiť zašepkať viac. Ty piču. Cerku. Pre RTVS. Tomáš Buci. Čo pôjdeš ďalej? Haló. Haló, neviem. Tak ja ti poviem serku. Tak mi daj serku, ty Buci. Tak najprv poviem Tomimu. Pôjdeš triple whip na ten zadný bank. Mhm. Whip baterka v radiuse. Mhm. A brief flip double tail whip. V radiusu. A tu nám bridle bolo. Triple whip. Whip butter. Asi najviac sketchy, jak som kedy videl. Ide na hydrant. Radius. Bri, double. Serka na prvú. Super. Chcem sa vrachovať, keď som pracoval v televíznych novinách. Ja keď sme pracovali, kam pro jelné. Počasie. Zajtra bude pršať. Ty to počuješ? Jo. OK, ďalší premiér. David. No, hej. Ježišimaria. Takže, dáme teraz serku. A prečo hovorím do tohto, keď mám tu mikrofón? Daj niečo také, kde mu nie, že teraz povedal. Áno. Takže. Triple kickless z bangu. Pôjdeš. Pôjdeš kickless brie na bang. Na bang, na bang pôjdeš. Triple kickless? Triple hill. No, dobré. Radius. On by to nedal, on by hill kickless. OK. A opäť v tomto radiuse poje Jirka. Kickless brie. Okay. Teda triple heel a ďalej, neviem, čo on povedal už. Ty vieš? Heel kickless, áno. Jo, hej. Takže ide na to. Drop in. Triple heel whip. Je ďalej. Heel kickless. A posledný trik bude kickless brie, tam mi zdá. To na tom radiuse. Kakos brie whip. Ty piču. Pridal ešte tail whip. Tom ide na to. Nenechá sa zasmradiť. Pane Bože! Tak skúsim ja dať nejakú sierku na staré kolena. Pôjdem ten triple heel whip, ja. Uvidím, sa zadarí. Čo ti? Triple heel na retarda. Marko? A skúsim aj sem niečo? 3-6! 3-6 one hand. Máme tady prvého retarda. Ideme ďalej. Dáme si triple whip. Triple whip máme tu. Buttercup. No bang ideme T-bok. Tunak ideme. Double heel. A tunak je koniec. Prvá serka bez padu. Uvidím, kam sa dostaneme. S koľkými serkami. Keď tak, môžete tipnúť do komentárov, koľko seriek zvládnem bez toho, aby som to dokazil. Keď to budem mať správne, vyhráva nové kolečka od Skučopu. Čo mu ve... Hypnite ma, hoši! To čo je? Ale! Díky, hoši. Prvý pokus, lebo som retard. Spali sme 3 hodiny. Boro. Triple do bengu. A teraz pôjde Jirka za kamerou niečo. Ale fakt akože už nevládzem, točím už dneska aj klipy na Instagram. Takže idem prevziať velenie a Duklu za kamerou je točiť. Ok, teraz vyzerám jak čalo z Telerána. Čo takže, ti jebe? Počkaj, teraz budem ja točiť Jirku, dať tu nejaké serky a tak.
Keď je to im pekárek, niečo tunak. Bribe, čo je kokot? Pekárek, niečo tunak. Bribe, čo je kokot? Šílené. Dal to mi bri na bank. Oh my god. Mega šílené. Takže kondor. Kondor a vrátil sa briflip. OK, OK. Poď na to. OK, Rika sa rozjíždí. Dropuje bank. More, aj... ja som si šlapnul na kolečko. Krásny. A vrátil sa briflip. Kam? No, skoro. No, hoppa! Ne! Kus! Poď! No! No, sketchy, ale platí. Je to tam, je to tam. Ďalej nebudu. Pekne, pekne. OK. No, nevadí. Takže, ďalšia serka bude tam, kde som ja robil, na tom prvom spote. A pôjdeš tam bar manuál, do radiusu, bar fakey, health cap. Okay. VIP. Ale každopádne, pokiaľ by ste chceli niečo zo skučopu, tak kod buci pre 5% zľavu na všetko. Takže poďte do toho. Ide na to. Bar, menu. OK, OK. Bar, menu. A čo to, čo to je? Čo to je? Čo to je? Teraz tam jazdia trochu viacerí, takže musíme teraz čakať. Tak počkáme, až týpek odejde serku. Jo, jo. Borec jezdí teda ako extrémne dobře za mňa. Málo kdy potkáš bajkera, co umí takhle dobře jezdiť. Toothpick asi do manuálu, podľa mňa. Ve stylu, ve stylu. Malinký. Poď. Jak idem, bum, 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 bum. No. Bar fejky. Health cap downhill. Nice. No. OK, my sa nachádzame už v Hradci Králové. Dneska bude pokračovanie, lebo je to druhý deň. Včera sme jazdili na Štvanici, ale už sa nám potom moc nechcelo, lebo sme jazdili predtým. A dneska máme posledných 30 minút na to, aby sme čo natočili. Došiel za nami aj Tomáš Lorenc, takže určite to dá nejaké old school trickies. Takže môžeme ísť povedať na to. Teraz som trošku už skapatý, ale ideme sa trochu rozjazdiť, takže come on. Opäť mám mikrofón, tady to bude dobre počuť. Dúfam. Tak máme Tomka. Dneska sme Double Tom team. Aj, Double Tom. Double Tom, tady. Tom a Jerry. Oni sú tak dobrý tedy, že aj mikrofóny. Kámo, sú super. Bude určite slyšený, když budú tady. No. Nebudeš vidieť, ale. Ale nebudu vidieť. Tak dáme si s Tomem nejakú serku na step, ne? Jo, ale môžem začít asi kickoxem, ne? Kickox na step? Pro, tak daj. Tuhle neumiem už. Tak poď. Tak dám kickos. Kickos hore. Heel vip. A dáme ešte kickos do bengu. Do serky. Hop. More. Dobre. Ja som tam nechtel trefiť kluky, pretože ja ten kickless dělám takhle. Jo. Tomu ukážu legendárny kickless. Super kickless. Super kickless. Ja som ako dřív kicklessy uměl, ale proste ako človek nedelá, tak vôbec neumí. Pravda. Tak poď. Uli. Malý hop. Tom sa rozjíždí. A robí kickless. Na 13. poschode. A dáme si VIP Revent. Ideme v rádiuse. Tady máme bar VIP. Jeden dolu, heel VIP. A přes pyramidu VIP bar. Ježiši Maria. No! Teraz sme s Tomem. Tom mi ukázal taký... Tom taký s Tomem. Taký air mi ukázal a tam teraz skúšame handplanty, tam tam vedia nejaké grindy, tak to vám ukážeme. Potom možno ešte funbox, to je pro hluchy, kdyby neco. A pak pôjdem.
Skúsim handplant whip tam pasnúť. Handplant whip. Uhu. Plná to vyzerá otrasne. Tom tam ide frontside handplant. No! Ty uvidíš ten handplant přes spinu, ne? Kam to musíš dát. Musím mať ale menšiu rýchlosť na to. Hop. Skúsim ísť pomalšie a viac som vyskočil na to. Ale hezky, hezky, dal si to. No! Finger do fistu a finger z toho. Nebo finger do fisty. Finger do fisty by bolo krásne. Uéj! No, to je ten Lorenzo! To je ten náš Lorenzo, no! Dáme si tam ten handplant vybežte. Uvidíme, jak to pôjde. Peta, hop. Vyhral som gameu. Jak sa cítiš? Takisto, predtým. S manuálom, dáme si bar manuál. Až do zadného radiusu. A bričko. Pekne no, ten manuál som išiel kam až do polky radiusu. Opäť. Petrodalské manuály, to neujebeš. Ide Tom. 5-4, aaaa! Ty vole. Tak teď. Sem rozdejť. Teraz sa dá. Teď. Proste full send, tam pacnem. Uvidím, čo sa stane. Som to vedel úplne. Petrodalský backflip. A tak ako mohli ísť do toho, do stolu. Ako jo, len tá rýchlosť. No to je bolo dobrý, jo. Ale... Co nedáme tam trojku, ako 300, takovou spíš 420. 420. Fúha. Fúha. Ako skúsiť môžeme, no. To som ešte životy nedelal. Taky no. A tak môžeš byť proti. Dropuje. 450. Sú! Ten magor. Ty more. Kaj? Ten plot preskočím rovno. Drop in. Co? Musím aj ja. Ja viem, čo dáme. Oni nevedí, že ty seš jediný, kto má mikrofon. Jo, vlastne. Môžeme dať ten transfer, že... Dáme ten transfer z boldu do toho bangu. Yes, ale nesmie tam niekoho trefiť. No, tak musíme to nejako vymyť. Co mi do toho nechci? Ale líbí sa im to hodne, ten trik. Yes. Jede Lorenzo ako první. Hop. Trošku... Pôjde. Poslať! Bar, ne! Až ide a ide vip do inverdu. Jooooooo! Ten tam dneska valí tie triky. Musím ja to načo zavaliť. Nemôžem skávať petrodálku. Libovka. Nebyl tak pro... Bar, vip. To je trochu lepšie. No! Trka. Práve Slovensko x Česko. Ja som tam padnul na ten kondor, kámo. Okay. Tak jo, tak. Rok boli 2 dní. Včera stráž pod Hradskem. Včera byla Štvanica. Dneska sme tady Hradci Králové. A
pokiaľ sa vám videjko páčilo, tak nahoďte like, odber, komentár. A pre podobných viac videí z Česka, tak môžete hodiť odber mne, aj Tomovi. Pokiaľ nezabudnem, tak bude jeho kanál v popise. Budete mať obidva YouTube kanály v popise videa. Vidíme sa na budúce, niekedy pozrite videa. Čus! Pou! Paka.